Jedna vec je dovážať z Ázie obalové materiály, kancelárske potreby alebo jednoduché tovary, ktoré nepodliehajú certifikácii. A druhá vec je doviesť si z Číny alebo z inej azijskej krajiny výrobnú linku alebo technológiu, kde okrem prísnych bezpečnostných noriem a certifikácie je potrebné riešiť aj jej zavedenie do prevádzky, servisovanie, montáž a zaškolenie personálu. Odpoveďou na tieto problémy alebo aspekty týkajúce sa dovozu technológií a strojov z Ázie je naša spoločnosť Solidrock, ktorá nadväzuje na podnikanie spoločnosti Infinity Standard, ktorá je jednotným kontaktným bodom pre obchodovanie s Áziou. Spoločnosť Solidrock okrem toho, že nájde výrobcu technológie alebo stroja presne pre vaše podnikanie, či už pôsobíte v potravinárstve, poľnohospodárstve alebo v akomkoľvek inom segmente, tak okrem toho, že vám nájde výrobcu a našije technológiu na mieru, vám zabezpečí aj zavedenie do prevádzky, inštaláciu, zaškolenie personálu a servisovanie. Solidrock je teda odpoveďou na trhové potreby, kde malé a stredné podniky na Slovensku a v Česku bojujú so silnou konkurenciou zo západných krajín a v mnohých prípadoch si nevedia dovoliť alebo nechcú dovoliť kúpiť drahé technológie zo západu, napríklad z Nemecka, Talianska či USA, kde by tá návratnosť investície bola extrémne dlhá a snažia sa teda hľadať efektívne riešenia, len doteraz sa firmy báli najmä toho, že nebudú vedieť technológiu uviesť do prevádzky, nájsť takú, ktorá im vyhovuje a samozrejme jazyková bariéra a rozličné kultúrne aj technické normy im bránili v obchodovaní s azijskými firmami v tomto segmente. Keďže sme odborníci na obchodovanie s Áziou, povedali sme si, že chceme pomôcť našim podnikateľom, slovenským a českým, aby sa efektívne zásobovali nielen tovarom, ale aj strojmi a technológiami, aby vedeli byť konkurencieschopní aj voči západným firmám. Čiže vyrábať efektívnejšie, nakupovať stroje efektívnejšie a lacnejšie a mať kvalitné stroje a nebyť závislí na repasovaných technológiách zo západu, ktoré nikto nevie, ako dlho vydržia.